Dobrý deň. Asi pred rokom urobil Igor Matovič vyhlásenie, ktoré teraz presne zacitujem. Možno si poviete, že zablokovať dopravu je moc. Nie je. Chápme ich. Ide im mnohým o holý život a bojujú za nás. Toto vyhlásenie urobil pri príležitosti protestu, teraz je už úplne jedno akého, ktorý sa organizoval ako prejav nesúhlasu s vládnou politikou. Bol som 10 rokov premiérom a stávalo sa, že ľudia nevždy súhlasili s tým, čo sme robili. A to sa stávalo aj vláde Petra Pellegriniho. Ale vždy sme to rešpektovali, že to sú základné ľudské práva. A rešpektovali sme aj to, že v čase týchto protestov, zhromaždenia, blokácií chodili medzi protestujúcimi rôzni politici, vrátane Igora Matoviča. Roznášali kávu, čaj a hlavne burcovali. Protestujte, robte vláde zle, to je demokratické a to je správne. Dnes, keď sme počuli o proteste majiteľov posilňovní, vieme, že reakcia Igora Matoviča bola úplne odlišná. Namiesto kávy a čaju drží v ruke pelendrek a odkazuje protestujúcim, že ak budú blokovať dopravu, dá schváliť v Národnej rade zákon a takéto konanie bude považované za trestný čin a títo ľudia možno pôjdu do väzenia. Možno si poviete, že len zmena retoriky, že to je politika. To nie je zmena retoriky. To nie je v politike. To je o tom, ako Igor Matovič, ako jeho ľudia, ako celá vládna koalícia chápe právny štát a demokraciu. Oni vôbec nechápu, čo je to demokracia a čo je to právny štát. A budete vidieť, ako budú pošliapávať základné ľudské práva. Bol by som veľmi nerád, keby Slovensko skončilo na tanieri, ako to bolo v prípade Poľska alebo Maďarska, kedy boli mimoriadne medzinárodne tieto dve krajiny kritizované kvôli porušovaniu základných práv a pilierov demokracie. To by pre Slovensko bola absolútna katastrofa. Verím, že posledné udalosti, tieto salta mortale, ktoré nám neustále vláda a Igor Matovič predvádzajú, ľuďom otvoria oči a že konečne pochopia, koho to vlastne volili na konci februára tohto roku a aké dôsledky to má a ešte len môže mať pre Slovenskú republiku.